what are the trends that you see within the Slovak market that are going to be more important in the coming years? V tomto ohľade to, čo vidíme na Slovensku ako veľmi viditeľná tú hlavnú potrebu zákazníkov, je digitalizácia procesov v rámci spoločnosti a čoraz častejší prienik umelej inteligencie do informačných systémov, čo je teraz aj jedna z hlavných tém Odoo Experience 2025. Takže to sú presne tie veci, ktoré Odoo zákazníkom prináša a vie splniť ich potreby v tomto smere. What are your expectations for this Odoo Experience and for this new version that is being released today? Ako každý rok, to hlavné očakávanie je objaviť tie novinky, ktoré Odoo prináša v novej verzii. Ale tento rok sme boli o trochu ďalej, pretože vedeli sme, čo nás očakáva. Už sme si dopredu pozreli, čo asi bude tá hlavná téma Odoo. Veľmi milo nás prekvapilo, že ako prvý bod Fabienovej prezentácie bol e-commerce, ktorému sa veľmi v našej spoločnosti venujeme, ale to hlavné, čo som tam navnímal, bolo veľmi silný prienik AI do funkcionality Odoo. Takže to Odoo naozaj začína akceptovať alebo implementovať tie technológie, najnovšie postupy a naozaj stáva sa takýmto spôsobom lídrom. Takže tie očakávania, ktoré som mal, boli naplnené už minimálne z tej prvej prezentácie. Som si povedal, že áno, presne toto sme očakávali a Odoo to na tento trh prináša.